čo ťa trápi na ľuďoch, ktorí za tebou prídu s nejakým problémom? Keď prídu ľudia za mňou s nejakým problémom, že ho potrebujú vyriešiť, či to už je nejaký biznis problém alebo problém v partnerskom živote a viem, že tento človek neustále hovorí o svojich problémoch, že ho má taký problém a stále je to v tej istej rovine niekoľko rokov, tak jednoducho sa ho spýtam, že čo si preto urobil, aby sa z tohto problému dostal. Ale väčšinou moja odpoveď príde na to, že jednoducho, ale ja mám zase taký iný problém a kvôli tomu, alebo kvôli nemu, alebo kvôli banke sa nedostávam tam, kde chcem byť. Ale nikdy si nepovie to, že kurník, idem hásliť a posuniem sa ďalej. Takže toto je vec, ktorá ma trápi na ľuďoch, ktorí chodia alebo sa obracajú na mňa s permanentne pravidelnými problémami a jednoducho preto sa ich vždycky moje odpovede na to, že sa ich spýtam, čo preto urobili, aby v tom probléme neboli.